Uprostred minulého týždňa sa naše námestie dočasne zmenilo na pole atletických zápolení. Už po 24. krát sa tu konal beh hradničným námestím. Podujatie s tak bohatou históriou už tradične organizuje Spojená škola Juraja Heniša a tento rok sa ho zúčastnilo 120 bežcov z najrôznejších škôl mesta jej okresu. Súťažilo sa o hodnotné ceny, medzi iným o tablet či horský bicykel, a tak boli zápolenia na trati naozaj zaujímavé. Chlapci, ktorých bolo 75, bežali 3 okruhy, dievčatá, tých bolo 51, 2 a zmiešané štafety 4 okruhy, a boli to naozaj hodnotné bežecké výkony. Medzi chlapcami dominoval Adrian Brezovský zo základnej školy s materskou školou pod Vimbargom, druhé miesto patrí Jánovi Eliášovi Harčarikovi z Hetníka a tretie Samuelovi Pechovi z cirkevnej základnej školy svätej Faustíny v Dlhej Lúke. Medzi dievčatami obsadila prvé miesto Vanessa Kavcová z Raslavíc, druhá skončila Slávka Lenková z cirkevnej základnej školy svätej Faustíny v Dlhej Lúke a tretia Mária Kyseľová zo základnej školy Bartolomeja Krpelca. Štafeta sa stala korisťou žiakov základnej školy na Komenského ulici. Druhý skončili Raslavičania a tretí žiaci zo základnej školy s materskou školou pod Vimbargom. Ďakujeme. Druhá, tretia.